OK, svadba sa dáko odohrala. Keď vidím teraz to video, chce sa mi reálne grcať. Čo si sa zaplietla? Najhoršie na tom je, že ja, kresťanka, som si pred Bohom zobrala človeka, ktorého som nikdy nemilovala, keď som bola kvázi dotlačená. Nechcem to tak napísať, keďže v ten moment som nemala dostatok sily na to, aby som sa postavila sama za seba. Čiže ty tu teraz máš ešte aj spirituálne porozumenie, pretože ty si sa spirituálne zaviazala tomuto partnerovi a nechceš sklamať Boha. Čiže v podstate Boh nad tebou stojí, Marta, stoj tam. Pokiaľ nedostaneš minimálne monokel, pokiaľ ti nedoláme ruky. Lebo to je z kresťanského porozumenia Boh, tá neobmedzená a večná láska, ktorá nesúdi, ale zároveň súdi. Hej? Ktorá ti dá slobodnú vôľu, ale pokiaľ sa nebudeš správať podľa určitých pravidel, ktoré boli napísané ľuďmi, tak zhoríš v petle. Čiže aj keď mám slobodnú vôľu a budem 2 milióny rokov horieť v petle pod vplyvom satana a jeho démonov, aj keď tam nechcem byť. Čiže akú slobodnú vôľu ja mám? V podstate, ja mám toľko slobodnej vôly podľa kresťanstva, koľko sa im v momente hodí. Áno, Boh ti dáva slobodnú vôľu, Boh je všemohúci a miluje každého rovnako. Všetci sme Božie deti. Tým pádom mám slobodnú voľu a môžem robiť, čo chce. Áno, presne tak. Čiže keď chcem odísť zo zlého vzťahu, keď som sa vydala v kostole, tak to môžem urobiť. Nie, za to budeš odsudená. Ale mám slobodnú voľu? Jasné, že máš. Takže môžem odísť zo vzťahu? Nie. Niadže nie. Však mám slobodnú voľu. Hej, ale len tak, sa nám to hodí. Hej, čiže tu sa nám slobodná voľa nehodí, tak ostaň v mizernom manželstve, aby si uspokojila Boha. A Boh sedí hore na svojom obláčiku 9, pozerá dole, Marta, a mám ťa. Si v pasci. Padla si do klietky a ja som zavrel bránu. Bomba, spirituálne porozumenie. Počkaj, čiže teraz, keď Boh sedí a je celý spokojný, že ja som v klietke, kde je neobmedzená láska? Farár, no u Boha. No ale keď ma zavrel do klietky, ma asi nemiluje. Miluje. Ale jak ma môže milovať, keď ja sa trápim? To nerieš, Marta. To nerieš. Už ideš hlboko, veľa sa pýtaš. Ježiši Kriste, ty ešte aj spirituálne samu seba presviečaš o tom, že ty sklameš Boha. No určite. A necháš si zrujnovať svoj vlastný život. Tu jednu šancu na život, ktorú máš, je tento život.